Dovoľte, aby som vás všetkých srdečne pozvala. Pozvala, aby ste prišli 19. januára v sobotu o 17. na Trojičné námestie. A to je jedno, či bude sneh, alebo či bude pekne, príďte, prosím vás, lebo tam to všetko začne. Tam začne tento náš veľký šťavnický rok plný nádeje. A veríme, že sa to všetko podarí a budeme držať palce všetkým. Pozývam vás a srdečne vás zdravím, vaša Emília Vášariová.